Vážení občania, milí Poltárčania, dovolte mi, aby som sa vám prihovorila viac ľudsky ako politicky. Žijeme v zložitej dobe, žijeme v ťažkých časoch. Napriek tomu aj v tejto dobe každý prežíva svoje radosti, ale aj svoje starosti. Je to doba, v ktorej prežívame mnoho strachu a mnoho bolesti. Ale tak, ako radosť sa prežíva spoločne a znásobuje sa, tak aj bolesť, keď sa rozloží na mnohé plecia, stáva sa znesiteľnejšou. Chcela by som vás poprosiť, milí Poltárčania, aby ste si overovali zdroje, z ktorých získavate svoje informácie. Je to veľmi dôležité, pretože ani hnev, ani beznádej nie je dôvodom k tomu, aby sme prijali lacné správy, ktoré nás môžu ohroziť. Môžu nás ohroziť na zdraví i na živote. V našom meste sa veľmi intenzívne snažíme dávať ľuďom informácie prostredníctvom internetovej stránky, prostredníctvom sociálnych sietí, prostredníctvom mestských informačných tabúľ, mestského periodika a prinášame vám aj novinku. Touto novinkou sú krátke videá. Pristúpili sme k nim preto, pretože sociálne kontakty v súčasnosti sú obmedzené. Stretávame sa pomerne krátko, ale na nevyhnutnú dobu. Informácie z investičných akcií mesta, z jeho života, ktoré sú relevantné a dôležité pre vás, vám chceme prinášať aj naďalej. Aktuálny čas, ktorý prežívame, je časom celoplošného skríningu. Je to čas, keď tí, ktorí chcú, môžu sa prísť opäť otestovať. V našom meste sa stalo, že mobilné odberové miesto, ktoré tu bolo zriadené, vo štvrtok a v piatok fungovať nebude. Mestská samospráva zareagovala veľmi flexibilne a zriadila vlastné dočasné odberové miesto. Ak sa budete potrebovať otestovať, prosím, môžete ho navštíviť. Zriadené je v základnej škole na ulici Slobody v Poltári. Okrem neho budú počas víkendu fungovať ďalšie dve mobilné odberové miesta. Môžete navštíviť športovú halu na ulici Sklárskej v Poltári a rovnako tak môžete ísť na futbalový štadión, kde vás otestujú. Ľudia, ktorí vás tam budú čakať, sú kvalifikovaní zdravotníci. Konkrétne sú to zdravotné sestry, ktoré buď bývajú v Poltári, alebo v okolí. V ich tímoch sú aj overení administratívni pracovníci. Ak budete potrebovať akékoľvek ďalšie informácie, sme vám k dispozícii aj tu na mestskom úrade. Rovnako ako po minulé celoplošné testovania, bude prítomný na mestskom úrade trojčlenný tím a samozrejme tu budem aj ja. Budem aj na odberných miestach, kde sa môžeme vidieť, stretnúť, povedať si základné informácie, ktoré budete potrebovať. Prosím, zostaňte zdraví, vydržte to.